Milí priatelia, všetkých vás srdečne pozdravujem s odstupom času. Je tu jedna téma, ktorá je pre mňa bytostne dôležitá a myslím, že by sme sa jej mali venovať. Ide o covidový teror. V tejto súvislosti mi dovolte, aby som sa naozaj vyjadril kriticky a vecne. Ohľadne teda tohto koronacizmu a spravodlivého potrestania jeho páchateľov, teda aj tu u nás na Slovensku. Ono to Momentálne celé pôsobí tak, ako keby niektorí chceli zabudnúť, že zločiny proti ľudskosti sa tu páchali a naozaj v obludných rozmeroch. A tu chcem naozaj dôrazne upozorniť, že tieto zločiny koronacistov sú nepremlčateľné 100 rokov. Akokoľvek si povedia, jednoducho sú nepremlčateľné. Ja viem, že vy ste si veľmi dobre vedomí, kto pri vás stál naozaj od toho samého počiatku teroristického šialenstva. A bola to, bola to platforma Zemavek, ale aj ZVTV. A ja som už 15. marca 2020 robil rozhovor s doktorkou Sňou Pekovou, ktorá sa potom stala aj Zemavek pozitívnou. A samozrejme, že publikovala viacero článkov a rozhovorov aj u nás. A spoločne sme vtedy, opakujem, v polovici marca, keď bolo vyhlásené vlastne všetky tie núdzové opatrenia pre celou verejnosťou, odhalili skutočnosť, že ten vírus bol umelý laboratórny výtvor. A potom začali padať všetky tie hlúpe, primitívne, insitné mýty a klamstvá o netopieroch v polievke, ktoré veľmi dobre viete, že šírili korporátne médiá napojené na farmakartel a iné biznisy, ako napríklad Týždeník Týždeň, Sme, Denigen, Aktuality a všetky ďalšie, ktoré už roky sú financované len preto, aby vás zavádzali a podvádzali. No a my sme hneď na začiatku spolupracovali, naozaj so skutočnými odborníkmi a nie s nejakými e, vymyslenými hlupákmi, ktorí sa cítili byť odborníkmi. A ja som sa robil s pánom doktorom Jankom Lakotom, ktorý je môjim dlhoročným kolegom a priateľom a je to naozaj vynikajúci odborník a spolu s ním a s takým malým tímom sme Svietili si myslím, že na cestu po celý ten čas e, temnoty pandemických šialenstiev, ktoré akoby si všimnite a na to upozorňuje samozrejme mnohí, z noci do rána toho 24. februára 2022 vstupom ozbrojených síl z Ruska e, na územia, ktoré od roku 2014 terorizovali neonacisti, sponzorovaní koalíciou západu bojujúcich za udržanie dolára. Ako by ten deň, samozrejme, ktorý si teraz pripomíname, druhé výročie toho, v ten deň pandémia odrazu nebola mediálnou témou číslo jedna. Tým pádom sa rozplynula, pretože bola mediami vytvorená aj živená. My sme od marca 2020 naozaj neunavne pracovali na tom a bránili sme nás všetkých. Na začiatku toho procesu sa pridala potom aj doktorka Adriana Krajníková a aj doktor Štefan Harabín, cez nás, cez Zemavek, cez ZVTV, cez ďalšie sprejaznené médiá, Slobodný vysávač Infovojna a podobne. Boli tu aj hlasy zo zahraničia, z Anglicka, ktoré odhaľovali, ako to funguje tam, ale všetci ostatní začali túto tému, až keď už bolo všetko zrejme. Začali sa na nie priživovať, začali sa jednoducho tieto témy objavovať v ich repertoári len k tomu, aby sa zviditeľnili a mali nejaký vlastný prospech. Ale naozaj boli sme to na začiatku. Mňa ja to v podstate naozaj nejde o to, že kto s tým začal, ale dôležité je, že kto konzistentne komunikoval tieto témy až do dnes. No a odhaloval aj cisárové návesaty. Čiže toto je pointa. A teraz to najpodstatnejšie. Dnes sa začína premietať téma vyšetrovania manažmentu pandémie, ktorý sa mimochodom kryl vodnými delami, ak si dobre spomínate, alebo puškami, ktorými strelali progresívci a liberálni demokrati spolu s tým, že používali slzný plyn a tak ďalej, proti naozaj tým bezmocným demonstrantom, ktorí prišli obhajovať svoje najzákladnejšie ľudské práva, a samozrejme aj živobytie, ktoré im bolo pred ich očami kantrené. A my sme tam stáli spolu s nimi, ja som tam bol takisto na tých protikovidových tribunách. Stál som tam spolu s ďalšími a my sme teda naozaj bojovali za udržanie si našej dôstojnosti a udržanie si ľudských práv základných. A áno, v tej dobe odporných a neúčinných masiek na tvári padali masky a bolo dobre vidieť, kto je kto. A na toto si myslím, že nesmieme naozaj nikdy zabudnúť. Ľudia tomuto teroru, tomuto bezpráviu vzdorovali. Oni stále vzdorujú, ale zo strany policie v rukách liberálneho, liberálneho progresu dostávali a dostávali tresty. Dostávali tresty za to, že vzdorovali neludskosti. A boli a teda doposiaľ stále sú mnohí z nich a to sú stovky a stovky penalizovaní dodnes. Čo má ale vyriešiť akási amnestia. To by bola naozaj jedna z tých najväčších chýb, ktorých by sme sa teraz v súvislosti s tým terorom covidovým, ktorý sa odohral, ktorých by sa súčasný manažment dopustil. Totiž to ono, všetky tie covidové exekúcie, covidová nespravodlivosť, ktorá tu bola, sa nemôžu riešiť v žiadnom prípade cez amnestiu na priestupky. A ja vám veľmi rýchlo vysvetlím prečo. No pretože ak by sme to riešili odpustením, tak tým by sme vlastne priznali, že tu existoval nejaký zločin, nejaký priestupok, nejaký delikt a teda tým pádom aj nejaký páchateľ, ktorý sa ho dopustil. Čo je absolútne nepripustné. To je absolútne nepripustné. Pretože realita je presne opačná. Páchatelia sedeli vo vláde, sedeli v pandemickej komisii a vo všetkých tých nezmyselných spolkoch. A samozrejme, aj v rôznych takých tých kševcárkych zaskupeniach, viete, oni tam šmelili s tými testami navzájom ako vek kedysi pred 89. pred Tuzexom. No a, teda, aby som sa vrátil k pointe. Ak by sme mi prijali, prijali hru na amnestie, tak je to pochopiteľné, že my naopak by sme potom z obete vytvorili páchateľa. A samozrejme tých páchateľov by sme tým, že by sme povedali, že tu je amnestia, áno, tým pádom teda sa odohrali nejaké delikty, tak tým by sme týchto páchateľov, ktorí sedeli vo vláde, legitimizovali. A toto sa naozaj nesmie stať. Toto nesmieme dopustiť a verte mi, že v tomto ja osobne, ale aj my v úzkom týme budeme veľmi dôsledne obhajovať vaše práva. My sa s tými výnikmi musíme vysporiadať tak, aby boli výníci exemplárne, exemplárne pred celým národom, pred celou verejnosťou potrestaní, správodlivo potrestaní a všetkým poškodeným boli plne nahradené všetky vzniknuté škody. Boli to samozrejme tisíce a tisíce ľudí a prípadov, kedy im stratu najbližších z toho dôvodu pandemických opatrení nevynahradí nič a nikto. Nikdy ľudia zomierali a naozaj zomierali v tých doslova najneludskejších podmienkach, bez možnosti rozlúčiť sa so svojimi najbližšími. A ja som bol toho svetkom. Aj som o tom hovoril v súvislosti s mojim priateľom a kolegom Marianom Benkom, ktorý zomieral celé mesiace v tej nútenej izolácii v nemocnici, kde tie nemocnice strážili naďom riadené vojska. To bola realita, s ktorou sme sa mnohí z nás stretli. Nezabúdame. A nemôžem zabudnúť ani na to, ako mi v politickom procese nebola umožnená priama obhajoba, pretože som napísal nejaký článok, za ktorým si dodnes do poslednej bodky samozrejme stojím o štúrovcoch a ich výhradách. No a Viete, odmietol som hrať to úplne naivné, hlúpe, odporné divadlo a nasadiť si pred tým, ako by som vstúpil do pojednávacej miestnosti na najvyššom súde na tvár rúško, čo som nerobil ani predtým. Pretože samozrejme tým by som zase priznal tú potupu poníženia a podriadenosť, ktorú, ktorý mnohí z nás boli e, jednoducho e, rozhodnutý, pevne rozhodnutí, nikdy nepodstúpiť. Takže, milí priatelia Slováci, Slovenky, aj s úctou ku všetkým, ktorí spolu s nami za vás bojovali, napríklad tak ako veľmi dobrý a charakterný človek René Balák, dnes stojím spolu s ostatnými stále za, za vami, za našimi princípmi. A teda aj cez Adrianu Krajníkovu, cez Štefana Harabina pochopiteľne, apelujem na to najpodstatnejšie, na udržanie našich ideálov, dobra a pravdy. A bez nich je naozaj ten ľudský život bezcenný, je márny. Ja vám naozaj zo srdca z hlbokého srdca. Ja viem veľmi dobre, o čom hovorím, keď sa s vami stretávam. To cítim celých 12 rokov. To sú už tri funkčné dobia parlamentu. Mimochodom, tá odkaz politikom. Ja cítim tú obrovskú priazem, tú podporu, ktorú mi prejavujete a nielen mne, samozrejme, tej práci, ktorú odvádzajú aj pochopiteľne kolegovia a celý tím. A je to pre mňa dôvodom, prečo sa naozaj za tie spoločné ideály a lepší život oplatí stáť na tých pomyselných barikádach. Ďakujem.